Bezdôvodné výpovede, bránenie vyjadriť svoj názor na porade, slabá ochrana učiteľov v rade školy, nevyplácanie príplatkov. Aj o tom písali učitelia, ktorí nemali obavu vyjadriť svoj názor v kampani Zber strachu. Zorganizovala ju Slovenská komora učiteľov. Dobrý deň, v dnešnom Fokuse budeme hovoriť o problémoch pedagógov v školách. Odkryjeme aj často tabuizované témy psychického šikanovania učiteľov. No a v druhej časti sa pozrieme na niektoré kultúrne pamiatky, ktoré od mája obnovujú zamestnaní z úradov práce. Učitelia z celého Slovenska poslali v rámci kampane Zber strachu približne 200 podnetov. Upozornili v nich na niektoré prípady protizákonného konania v školách. Pedagógovia sa však so svojimi negatívnymi skúsenosťami môžu obrátiť aj na inšpektorát práce, prípadne na súdy. Šikanovanie či iné formy diskriminácie sú častou záležitosťou na rôznych pracoviskách. Určite nenáhodou sa im venuje aj zo pár riadkov v zákonníku práce. Tu by som chcela upozorniť na paragraf 13 zákonníka práce. V každej škole a u každého zamestnávateľa, nemusí to byť len škola, každý zamestnávateľ by mal mať vytvorenú taký poradný orgán, čo sa týka prešetrovania sťažností na diskrimináciu. Nemožno diskriminovať na Slovensku podľa ústavy z akéhokoľvek dôvodu. Rasa, pohlavie, vierovyznanie, čokoľvek. Pri prvých pocitoch, respektíve pokusoch diskriminácie, odborníci odporúčajú čím skôr konať. Pasívne čakanie na lepšie zajtrajšky málo kedy problém vyrieši. A samé prvé pre tých ľudí, ktorí sa cítia byť diskriminovaní, okamžite toto písomne preukázateľne, aby mal doklad o tom, že to bolo doručené riaditeľovi, toto mať k dispozícii a potom sa s tým môže preukázať aj na súde, že áno, ja som upozornil na diskrimináciu, ale nič sa s tým nerobil. A to aj pre inšpektorát práce je dôležité, či naozaj zamestnávateľ riešil, neriešil, ale keď sa niekto len sťažuje na diskrimináciu ústne, ako keby neurobil pre seba vôbec nič. Pri učiteľských profesiách sa najčastejšie vyskytuje diskriminácia vo finančnom odmeňovaní. Veľa podnetov na inšpektoráty práce však prichádza aj pre rôzne formy rodinkárstva. Z praxe viem, že oveľa väčšie šikanovanie dochádza na malých mestách, malých obciach, kde každý každého pozná. A keď tam príde pedagóg napríklad z Bystrice na nejakú okolitú dedinu okolo Banskej Bystrice a chce ísť rovnakým metrom, ako išiel predtým v Bystrici, zrazu zistiť nemôže. To je syn toho, to je dcéra toho a už je problém. Tie v niektorých prípadoch prerastú aj do fyzických útokov či práce neschopnosti. Na inšpektorát práce už prišiel aj podnet konkrétnej pani učiteľky, ktorá sa sťažovala na svojho riaditeľa s tým, že ho upozorňovala, dokonca písomne ho upozorňovala na to, že je šikanovaná zo strany rodičov konkrétneho žiaka a pán riaditeľ s tým nič neurobil. Rodičia nakoniec prišli do školy, zbili pani učiteľku, myslím, že bola aj práce neschopná a ona to nedávala ani za vinu tým rodičom, ale svojmu riaditeľovi, lebo v zmysle zákona 317/2009 v znení neskorších predpisov je riaditeľ školy povinný zabezpečiť bezpečnosť svojich pedagogických zamestnancov. Od januára zbierala Slovenská komora učiteľov podnety zo škôl o rôznych formách šikanovania pedagógov. A práve túto tému rozoberieme s Danielou Brašenovou zo Slovenskej komory učiteľov a so Soňou Karikovou z Pedagogickej fakulty Univerzity Mateja Bela v Banskej Bystrici. Dámy, vítajte vo Fokuse. Pekné popoludnie. Ďakujeme. No, veríme, že téma zaujímavá, možno, že aj pre vás, učiteľov, ktorí nás už teraz verím, že doma sledujete, pretože už ste doma z práce, máte voľno, tak nech sa páči, môžete sa pokojne zapájať do nášho vysielania. Buď tak, že nám zavoláte na číslo 048 414 21 54. Vašim skúsenostiam sa samozrejme poteším aj prostredníctvom mailu. Píšte na adresu fokus.bb@rtvs.sk, prípadne nám píšte na facebookovú stránku Fokusu. Zaujímavá téma, šikanovanie učiteľov. Znie to, povedala by som strašne, že k čomu sme sa to teda dopracovali, že už ideme hovoriť o šikanovaní učiteľov, ale teda žiaľ, je to tu, je to realita, je to skutočnosť. Predstavme najskôr kampaň Zber strachu, ktorá teda so šikanovaním učiteľov
súvisí. Takisto pekný názov, doteraz sme mali zber papiera a teraz už máme zber strachu. Pani Brašenová, o čo ide v tej kampani? Je to také učiteľské. No, o týchto problémoch sa medzi učiteľmi a teda medzi kolegami hovorí už dlhšiu dobu a naša pani prezidentka Slovenskej komory učiteľov, pani Mária Barancová, sa zúčastnila školenia Aliancie Fair Play, kde teda bola svedkom a vypočula si ich rôznostrašné príbehy, čo sa teda medzi ľuďmi udieva a aké rôzne formy šikanovania, mobbingu, bossingu sa na školách vyskytujú. No a skresla takáto myšlienka. Od januára sme teda zahájili na internete, je veľmi pekná internetová stránka Zber strachu, kde môžu učitelia teda sa zoznámiť s prípadmi rôznych iných kolegov, ktoré sú tam uverejňované, môžu prispieť oni vlastne svojou troškou do mlyna. No a my postupne aj v spolupráci s našim najväčším partnerom, s novými školskými odbormi, spracovávame tieto podnety. Pani Kariková, je to naozaj, aj teda pýtam sa vás ako psychologičky, je to naozaj taká vážna téma a je to naozaj také vypuklé, že bolo nutné urobiť takúto kampaň a že je treba takto vo veľkom o tom hovoriť? No, ťažko povedať, čo chápať pod tým pojmom vypuklé, ale určite ten výskyt mobbingu, respektíve bossingu sa medzi učiteľmi vyskytuje. Možno na upresnenie, ten mobbing znamená ako keby psychický teror, psychické násilie, ktoré je realizované medzi kolegami, teda medzi učiteľmi. A bossing znamená presne to isté, ale zo strany nadriadených voči podriadeným, teda voči učiteľom v tomto prípade. A ak teda sa spýtujete na tú vypuklosť, tak výskum, ktorý my sme realizovali v roku 2010, celoplošný v rámci celého Slovenska, ktorý sa týkal práve učiteľov a edukačného prostredia, tak tam sme zistili prevalenciu 15% výskytu mobbingu na školách, čiže ja si myslím, že to je dosť vysoké číslo. Takže z akého uhla pohľadu sa na to pozrieme, či je to vypuklé alebo nevypuklé tento problém? Áno, je to téma súčasnosti, alebo to šikanovanie učiteľov tu bolo už aj niekoľko rokov späť, alebo je to naozaj teraz takáto situácia? No, ja si myslím, že to nie je aktuálny problém, že ten problém tu už pretrváva dlhšie. Možno skôr sa o ňom menej hovorilo, menej sme sa na to, povedzme, aj výskumne zameriavali. Takže znovu opakujem, tieto údaje, ktoré ja budem aj potom neskôr hovoriť, nie sú celkom čerstvé, sú z roku 2010, ale fakt je ten, že keď sme mali prvú takú odbornú konferenciu a bola medializovaná, tak okamžite sme zo strany učiteľov dostali informácie, podnety, chceli vedieť, na koho sa môžu obrátiť, kto im môže pomôcť v ich situácii. Takže preto my sme aj tieto údaje poskytli pani doktorke Barancovej, ktorá tu už bola spomínaná, no a oni už potom ďalej s nimi pracovali. Dáme priestor divákovi alebo diváčke, možno nejaká pani učiteľka alebo pán učiteľ je na linke. Pekný dobrý deň, z Banskej Bystrice kam želáme? Do Martina. Nech sa páči, môžete sa pýtať. Takú jednoduchú otázku by som mal. Vy vravíte šikanovanie učiteľov, ale to by sa malo nazvať šikanovanie učiteľiek. Všetci vravíte učiteľia, predstavujeme si chlapov, ale môj názor je taký, že to je šikanovanie učiteľiek. Áno, pretože v školstve je teda drvivá väčšina učiteľiek, hej, o tom hovoríme. Takže to len toto ste nám chceli takto pripomenúť. To som chcela, aby ste vedeli, že sú to učiteľky a nie učiteľia. Dobre, ale sú tam aj nejakí učitelia, teda neviem, či aj... Sú tam ale strašne málo, tých je tam nejakých 12%, a žien je 92%. To je pravda, tak to bol taký milý postreh. A keď už sme pri tom, že učitelia a učiteľky, sú aj učitelia, teda muži, naozaj v tom školstve šikanovaní? No, pán divák mal asi pravdu v tom, keď upozornil teda na tie učiteľky, lebo možno na upresnenie ten náš výskum, alebo do toho nášho výskumu naozaj boli zapojené len učiteľky. Len učiteľky vlastne boli respondentky. Takže ja neviem teda za seba povedať, koľko percent mužov, učiteľov je obeťami toho šikanovania. Ale keď si tak všeobecne zoberieme to prostredie škôl a to, že vlastne ten kolektív je nevyvážený z hľadiska pohlavia, tak vlastne aj to vytvára ako keby priestor. Áno, možno, že tu tí učitelia, teda tí muži sú trošku chránení, lebo si ich asi tak viacej vážime v tom školstve, že ich tam vôbec máme. Vráťme sa k tej kampani, pani Brašenová. Je to naozaj veľmi citlivá téma. Vzhľadom k tomu, nazbieralo sa dostatok tých podnetov teda zo strany učiteľov? Nebáli sa vyjadriť svoj názor, povedať, čo si myslia, povedať o tých svojich skúsenostiach?
No, momentálne máme nazbieraných okolo 200 podnetov a samozrejme, že sa boja učitelia. Prejavilo sa to v tom, že väčšina tých podnetov je anonymných, aj si teda žiadajú učitelia alebo učiteľky, aby ostali v anonymite. A sú to vlastne zástupcovia a zástupkyne všetkých typov škôl, od materských škôlok cez základné, stredné školy, cez školské zariadenia. Naozaj sme sa stretli s týmto mobbingom, bossingom nielen medzi učiteľkami, učiteľmi, ale aj medzi riaditeľmi škôl a je to, myslím si, naozaj dosť široká téma. No, tá anonymita je taká zvláštna, lebo v dnešnej dobe nám ide každému o prácu a naozaj to je následok toho mobbingu. Je to pochopiteľné, že chcú zostať v anonymite. Uvidíme, čo sa nás chce spýtať diváčka z Košíc. Dobrý deň. Dobrý deň. Ja sa pripájam k tej téme o tú šikanu. Mám známu profesorku, nebudem menovať, a ona dostáva úväzok polovičný, má vzdelanie na to, že by mohla učiť ešte aj profesorov, nielen. A zámerne jej dáva riaditeľ školy stále také, aby mala len polovičný úväzok a určitej učiteľke dáva celý úväzok a týmto pádom je aj platovo ona neocenená a dáva prednosť dôchodkyňam, čo myslím, že to nie je adekvátne, lebo má na to vzdelanie. Má vzdelanie na to, že by práve ten predmet učila a neučí. Proste robí takéto prehmaty, len aby ju diskriminoval a proste aj finančne je na tom veľmi zle, lebo nie je ocenená a robí všetko preto, aby naozaj. A keď sa ozve, tak povie jej, keď sa ti nepáči, tak daj výpoveď a môžeš ísť. Takže skúšala s tým niečo robiť, ale vlastne nepochodila, takže zostáva v tej situácii. Nepochodila, je to v inom štádiu, že bude to pokračovať, takže len to chcem povedať, že šikanovanie učiteľov je na školách. Ďalší prípad z praxe. Ďakujeme veľmi pekne, že ste sa zapojili do našej debaty. Pani Brašenová, je toto taký ten typický úkaz šikanovania, alebo taký ten typický príklad toho šikanovania? Je to jeden z rôznych foriem bossingu, alebo aj teda mobbingu medzi kolegami, učiteľmi. No a práve toto sa často vyskytlo aj v tej našej kampani Zber strachu, že sa jednoducho klientelizmus presadzuje, že je rodinkárstvo na školách, že sa uprednostňujú niekedy aj ľudia, ktorí nemajú ani patričné vzdelanie na úkor ľudí, ktorí majú vzdelanie na to, aby vykonávali túto svoju profesiu. No a proti tomu sa snažíme práve bojovať. Dokáže práve takejto učiteľke tá kampaň, ktorú ste teda začali, pomôcť? Dokážete vyriešiť ten jej problém, ak sa na vás obráti? Postúpite to niekam ďalej? Môže sa ona naozaj domáhať toho, že teda sa tá situácia zlepší a že bude tak ohodnotená, ako si zaslúži? Myslím si, že áno, inak by sme túto kampaň celú nerobili. Ide nám o to, aby sme sa snažili nejakým spôsobom kolegom pomôcť. A sú rozbehnuté spolupráce napríklad s ombudsmankou pani Dubovcovou alebo so Slovenským národným strediskom pre ľudské práva. Boli vlastne zástupcovia z Bratislavy, ktorí sa hlbšie venujú tomuto problému na jednaní s pánom ministrom v apríli, teraz, kde bolo prisľúbené pomoc z jeho strany. Téma sa otvorila, viacej sa o nej začalo na verejnosti hovoriť a myslím si, že to prinesie svoje úsilie. Máme zriadenú napríklad mediátorku, s ktorou sa môžu porozprávať, ktorá môže poradiť. Na tej stránke Zber strachu sú informácie, ako ďalej vlastne môže človek postupovať individuálne sám. Môžeme poskytnúť nejaký manuál, že ako sa obrátiť na ktoré organizácie, ktoré vedia pomôcť vlastne v tomto. Alebo potom by mal riešiť to kolektívne. Odborové organizácie sú na to určené. Ak je učiteľ členom nejakej odborovej organizácie, tak cez nich tiež treba. Opäť divák alebo diváčka na linke. Dobrý deň. Dobrý deň. Počúvame vás, nech sa páči. Môžem rozprávať? Môžete, ste vo vysielaní. Ja som diváčka z Humeného. Dobrý deň. Ja som z Humeného a takisto som prispela svojím príspevkom. Svojím príspevkom som prispela do Zberu strachu. Chcela by som sa spýtať, ako by som mala ďalej postupovať, keďže som v zamestnaní dlhodobo šikanovaná svojim nadriadeným, to je môjim zriaďovateľom mestom Humene. Najprv som to pociťovala iba rôznymi takýmito spôsobmi,
že som nedostala odmenu ako jediná z celého mesta, keď všetky ostatné učiteľky, upratovačky, školníčky dostali. Potom som dostala 20 eur vyššiu odmenu ako upratovačka. Nehovorím o tom, že aké odmeny dostávali riaditeľky, lebo som robila riaditeľku 19 rokov a moja prax je 35-ročná. Teraz sa stalo tak, že vo funkcii riaditeľky som neúspela, čo hovorím v úvodzovkách neúspela. A dostala som výpoveď z pracovného pomeru po 35 odrobených rokoch. 19 rokov som robila riaditeľku s tým, že som sa stala nadbytočná. Bolo to veľmi záhadným spôsobom, pretože keď už aj bolo známe meno riaditeľky, riaditeľka nebola do funkcie vymenovaná, ale tesne predtým bola do pracovného pomeru prijatá učiteľka na inú materskú školu, takže sa umelo vytvorilo to, že pre mňa miesta nebolo. Ale ja som si zvolila formu výpovede tu, že som bola najprv 3 mesiace vo výpovednej lehote a cez tú výpovednú lehotu sa uvoľnili pracovné miesta. Napríklad jedna učiteľka zomrela, jednu vyhodili, lebo mala problémy s alkoholom, jedna odišla do dôchodku. Ja som stále žiadala svojho zamestnávateľa, aby ma na ich miesto zamestnal. Bohužiaľ, môj zamestnávateľ mi vôbec neodpovedal. Obrátila som sa aj na inšpektorát práce, ale odpoveď z inšpektorátu práce ma šokovala. Absolútne sa týmto problémom nezaoberal. Takže dobre, ja už neviem, na koho sa mám obrátiť a vlastne výpovedná lehota mi už končí, takže v štvrtok sa pôjdem zavidovať na úrad práce. Je to výborne, smutné, že ste nám zavolali. Áno, pokúsime sa teda, vy ste sa pýtali, či táto kampaň Zber strachu môže teda s týmto vašim problémom nejakým spôsobom pomôcť, či to môžu niekam posunúť. Pani Brašenová, potrebujete sa ešte na to, aby ste vedeli viac diváčky niečo spýtať, alebo viete jej teda konkrétne odporučiť, čo môže urobiť v tej situácii? Už zdá sa, že urobila veľa? Áno, urobila veľa, ale napriek tomu nedá sa všetko zverejniť a myslím si, že by bolo dobre, keby sa obrátila na mediátorku Zberu strachu. Nájde kontakt vlastne na tej stránke www.zberstrachu.sk a myslím si, že netreba nejako hádať plincu do žita, lebo bojovať za seba musíme. Keď postretlo teraz ju, tak o mesiac, o rok to môže postretnúť iného takého kolegu tiež v podobnej situácii. No a naozaj je potrebné sa kontaktovať na tých ľudí, ktorí nájdete na tej stránke a sú tam kontakty. Vedia posunúť ďalej individuálne, alebo ak to chce riešiť anonymne telefonujúca pani učiteľka, pani riaditeľka, tak dá sa aj tak, vedia vlastne z tej kampane Zber strachu posunúť aj ďalej aj takýto anonymný dotaz. Áno, pani Kariková, my sme sa ešte pred vysielaním rozprávali a vy ste mi tiež povedali taký zaujímavý prípad z praxe jednej učiteľky, ktorú vlastne tá šikana donútila odísť zo školstva. Takže povedzme divákom, diváčkam, čo sa stalo. Treba povedať, že tie prejavy v tomto prípade to bol mobbing, respektíve teda dá sa povedať až bossing, sú častokrát veľmi také rafinované, niekedy sofistikované. A ten príklad, ktorý som vám ja uvádzala, sa týkal jednej našej absolventky pedagogickej fakulty, ktorá nastúpila do praxe na 1. stupeň. Prišla samozrejme plná elánu, plná nových nápadov, odporúčaní, teda ako deti vzdelávať, vychovávať, s tým, že tesne pred začiatkom školského roku si svoju triedu a lavice usporiadala do takého účka, predtým boli klasicky v 3 radoch. Keď priviedla teda deti do triedy na druhý deň, tak lavice boli opäť v 3 radoch, no a toto sa opakovalo niekoľko dní. Keď zisťovala, kto za tým stojí, tak jej bolo povedané, že robí to pani upratovačka. Pani upratovačka povedala teda, že to bolo na príkaz pána riaditeľa. Keď išla za pánom riaditeľom, tak ten jej vysvetlil, že takéto nové more v ich škole sa veľmi nepáčia kolegyňam, ktoré teda sú tam už dlhší čas. No a túto mladú kolegyňu to v podstate tak znechutilo, že k pol roku dala výpoveď a povedala, že už sa do školstva vrátiť nechce. Takže to bol taký jeden z príkladov. V podstate fatálny následok to malo pre ňu aj pre školstvo. Prišli sme teda od ďalšieho učiteľa. No a opäť máme na linke diváka z Ružomberka tentokrát. Dobrý deň. Dobrý deň. Nech sa páči, počúvame vás. No ja sa pýtať, stávajú sa prípady, že bývajú učitelia šikanovaní aj žiakmi, hlavne z tých vyšších ročníkov. A potom sa môžu ventilovať niekde ako v zbore učiteľskom. A tak nejako. Áno, vy máte takú skúsenosť? Aj vy ste učiteľ? Nemám skúsenosť, no ale taká je už doba. Inšie to bol, sme boli my mladí. Náš učitelia šikanovali. Dobre, ďakujeme veľmi pekne za túto otázku. Takže je to tak, že šikanujú aj deti učiteľov?
Konkrétne v tom zbere strachu sa vlastne takýto podnet nenachádzal, tak nevyskytol, ale myslím si, že určite, ale nie je to vlastne brané tak, ako že šikanujú žiaci, ale je to viac brané cez rodičov. Lebo myslím si, že učiteľ v dnešnej dobe nemá až také možnosti v úvodzovkách potrestať tých žiakov. Narazí na to, že keď by chcel napríklad na základnej škole nejaké vylúčenie zo školy, alebo tak je tam povinná školská dochádzka. Na strednej škole sme viazaní normatívmi. A ten riaditeľ viac ako keby niekedy v niektorých prípadoch nadržá tej stránke toho žiaka, toho učiteľa. A ten učiteľ vlastne narazí na to, že si nevie rady, už nevie, čo by mohol využiť. Áno. Doteraz sme hovorili väčšinou o šikanovaných učiteľoch zo strany riaditeľov škôl, ale býva to aj naopak, že sú teda šikanovaní samotní riaditelia škôl? No, vyskytlo sa takéto pripomienky v tom zbere strachu. Pani diváčka, ktorá áno, aj ona bola tiež riaditeľka, alebo teda kandidovala. Vyskytli sa takéto prípady v tom zbere strachu, no a boli to vlastne ani nie tak aj zo strany rodičov, ale aj hlavne zo strany zriaďovateľa. A tu narážame zase na nový problém trošku. Pripravuje sa nový školský zákon, kde sme zase komora učiteľov iniciovali trošku zmeny, lebo chystá sa tam taký ako keby bič na riaditeľov, alebo teda na nepohodlných riaditeľov, že právo veta zriaďovateľ a zriaďovateľ nie často vidí až tak hlboko do tých školských problémov. Takže viac z toho stanoviska toho zriaďovateľa, potom na riaditeľov je tlak. Zaujímalo by ma, pretože vy ste, pani Kariková, robili taký veľmi podobný výskum, ako bol v zbere strachu, že či majú niečo spoločné tí pedagógovia, ktorí sú šikanovaní. Či ich teda niečo spája? No, ten náš výskum naozaj poukázal na niektoré dosť, by som povedala, také závažné dôsledky, ktoré sa týkajú učiteľov. Neviem, či to potvrdí teda aj táto kampaň, alebo či pôjde až tak do hĺbky. Ale každopádne, ja by som ešte chcela povedať, že ten mobbing alebo bossing a tie dôsledky treba brať ako určitú formu psychosociálneho úrazu. Čiže je to úraz, poškodenie zdravia, ako akékoľvek iné, keď sa vám stane teda pracovný úraz, toto je teda určité špecifikum. No a čo my sme teda zistili, a je to teda v zhode aj so všetkými odbornými prameňmi, tí učitelia, ktorí sa cítili ako obete mobbingu, tak tí uvádzali rôzne psychosomatické ťažkosti, ako je nespavosť, zvýšený krvný tlak, schopnosť koncentrácie a všetky učiteľky, aby som bola presná z tej našej výskumnej vzorky, užívali rôzne psychofarmaká. A ešte potom taký jeden zvláštny možno moment alebo fenomén, ktorý sme zachytili, keďže teda bol to výskum pod gesciou katedry psychológie. Robili sme tam vlastne aj takú akoby osobnostnú diagnostiku učiteľov a tam sme skutočne zistili, že tí učitelia, ktorí sa cítia ako obete mobbingu, u nich sme zaznamenali zvýšené skóre neuroticizmu a znížené skóre extraverzie a prívotivosti voči ľuďom. Otázka ale to je naozaj z toho psychologického hľadiska, či to bola príčina alebo následok toho mobbingového správania. Opäť divák alebo diváčka na linke. Pekný dobrý deň. Kam želáme? Dobrý deň, prajem. Volám z Martina. Chcel by sa spýtať, či riešite len sťažnosti učiteľov v školstve, alebo aj iných pracovníkov, ktorí pracujú prípadne nepedagogických pracovníkov. Áno, zaujímavá otázka. No, myslím si, že teraz sa to týka viac menej len učiteľov, ale samozrejme do školy patria aj nepedagogickí pracovníci, takže určite nebudú odmietnutí, ak sa vyskytne nejaký takýto prípad aj medzi nepedagogickými pracovníkmi. Ešte jedna taká záverečná otázka v tejto časti Fokusu. Akí učitelia sú šikanovaní? Sú to učitelia, ktorí sú niečím výnimoční, ktorí nejakým spôsobom vytrčajú z davu, ktorí majú možno dobré nápady, sú nadpriemerne inteligentní, alebo kto je väčšinou teda šikanovaný? No, máte presne, ste to vystihli, pretože aj zase z toho nášho výskumu vyplýva, že veľmi často obeťou toho mobbingu boli práve učitelia, ktorí sa niečím odlišovali. To môže byť, ako ste spomínali, vyššia kvalifikácia, to môže byť nejaké špecifické schopnosti, to môže byť naozaj jeho nápady, jeho tvorivosť, ale to môže byť napríklad aj vierovyznanie. Ako naozaj tých dôvodov je veľmi veľa. Proste, ako keby to bol nejaký človek, ktorý niečím v úvozovkách vyčnieva z toho radu. Takže zhruba asi takto by
som to veľmi zjednodušene povedala, ale naozaj je to komplikovaná téma na tak krátky čas, aby sme to tu všetko mohli bližšie teda zdôvodniť alebo vysvetliť. Dámy, ďakujem veľmi pekne, že ste prišli, že sme teda aspoň trošku načrtli ten problém. Ja verím, že ďalšie vaše divácké otázky budete telefonovať do zákulisia, kde vám bude pani Brašenová odpovedať a samozrejme my sa ešte k tejto téme a k vašim otázkam v závere relácie vrátime. Môžete jej už odteraz telefonovať na mobilné číslo 0918 381 297. No a my sme dnes vo Fokuse z Banskej Bystrice hovorili aj o šikanovaní učiteľov. Žiaľ, táto téma je naozaj výsostne aktuálna. Do štúdia sa vrátila Daniela Brašenová zo Slovenskej komory učiteľov, ktorá odpovedala na vaše otázky v zákulisí. Ešte raz pekné popoludnie. Pani Brašenová, tak telefonáty v tej prvej časti sme mali aj tu v štúdiu. Volali diváci, možno učitelia, učiteľky aj do zákulisia? V druhej časti ani nie, jeden telefonát bol iba. A ja by som chcela len teda na záver zhrnúť, že aby sa kolegovia učitelia nebáli. Tému sme vlastne rozbehli, lebo je veľmi problematická a ťažká. A myslím si, že treba ich povzbudiť, lebo individuálne ten pocit strachu je veľmi strašný, zlý a ako pani profesorka psychológie vravela, veľmi nás postihuje. A chcela by som to len uzavrieť tým, že teda nebať sa obrátiť na niekoho. Naozaj na tej stránke Zber strachu sú kontakty. Je treba pracovať, dajme tomu so školským psychológom, ten tiež vie poradiť vo veľa veciach, na ktorých školách sa teda nachádzajú niektorých školskí psychológovia, alebo obrátiť sa na mediátorku priamo na Zbere strachu, s tou sa dá porozprávať, vie nasmerovať, vie poskytnúť ďalšie kontakty, ako ďalej pomôcť. Prišiel nám mail k tejto téme od diváčky zo Žiliny, ktorá píše, že sa teda na nás obracia s podnetom, že sú uprednostňovaní učitelia s najnižším vzdelaním a bez praxe, aby ich riaditelia nemuseli finančne ohodnotiť. Učiteľ, ktorý má vyštudované 3 aprobačné predmety, rigoróznu skúšku, titul PEDR a viac ako 10-ročnú pedagogickú prax, si nemôže nájsť prácu, lebo sú uprednostňovaní ešte nedoštudovaní, teda nekvalifikovaní učitelia. Je to môj prípad. Jedna pani riaditeľka mi povedala, že som až prekvalifikovaná. Prečo chcú zamestnať ľudí, ktorí spĺňajú všetky požiadavky a tvrdia, že nemajú na nich peniaze, čo nie je pravda? No, to je vlastne úzka téma spojená s tým práve bossingom. Niektorí riaditelia na školách si vytvárajú práve také ako keby svoje zákony, vyhovárajú sa často na nedostatok financií a na nutnosť šetrenia a tak. A možno je to aj nejaká závisť, nejaký taký strach s tým, že aby prípadne ten nový šikovný kolega nenahradil v ďalšom nejakom výberovom konaní na riaditeľa. A toto všetko sa odzrkadlilo vlastne v tých našich podnetoch. Je to presne jedno z oblastí, kde sa vyskytuje mobbing, bossing. No žiaľ, ľudia sme takí a doba spoločnosť je taká, že každý sa bojí o svoju prácu a práve vlastne toto je také veľké riziko, že ten učiteľ je veľmi úzko špecifikovaný a špecializovaný na nejaký ten svoj predmet. Ťažko by si hľadal miesto a práve preto sa drží na tej škole, aj keď možno niekedy s takýmito veľkými svojimi osobnými problémami. Zber strachu, táto kampaň teda otvorila problém. Podnety od učiteľov prichádzajú, dá sa s tým pracovať, viete im nejakým spôsobom pomôcť. Ale teraz skúsme to dať naozaj do takej tej reálnej roviny a povedzte mi, že či naozaj ten učiteľ, ktorý je v tej škole a má takúto skúsenosť, obráti sa na vás, vy mu teda nejakým spôsobom pomôžete, takže že sa možno, ja neviem, bude apelovať nejako na toho riaditeľa. Či si viete reálne predstaviť, že ten učiteľ má šancu zostať v tej škole s tým kolektívom a že môže naďalej fungovať tak, ako predtým? Tak isté je to individuálne, no, podľa toho, aká je situácia na tej ktorej škole. Zatiaľ nemáme až také veľké úspechy, však veľmi medializovaný bol prípad Ota Žarnaja, ktorý vlastne tiež takto aj s kolegom, ktorý sa ho zastal, odišli zo školy, boli odídení a nedarí sa im vlastne vydobiť si naspäť tú svoju pozíciu alebo uznať vlastne pravdu, že mali. Ale myslím si, že sme naštartovali niečo, čo možno v budúcnosti prispieje našim ďalším kolegom a mladým, aby sa do školstva mladí ľudia viacej dostávali. Myslím si, že je o tom treba hovoriť, lebo je to naozaj veľmi dôležitá téma. No, tak ja som veľmi rada, že sme sa o tom rozprávali aj v dnešnom Fokuse. Dúfam, že sme tých učiteľov, ktorí sú nejakým spôsobom šikanovaní, aj povzbudili k tomu, aby sa nebali o tomto probléme hovoriť, pretože nie je ich málo na Slovensku. A čím viac sa o tom bude hovoriť, tým lepšie a možno sa nejakým spôsobom teda tá situácia pohne dopredu. Držím palce, aby sa vám naozaj darilo v tejto vašej kampani, aby ste boli spokojní ako učitelia. Musíme si držať aj my palce, aj kolegovia navzájom, lebo len musia sa začať
odvážiť vlastne hovoriť o tom probléme a začať sa ozývať a aby sa to dostalo na verejnosť, aby sa uznalo aj teda v nových navrhovaných školských zákonoch, že je treba riešiť túto situáciu. Pani Brašenová, ďakujem veľmi pekne za to, že ste prišli. Želám ešte pekný zvyšok dňa a zajtra pekný deň v škole bez šikanovania. Vám, milí diváci, ďakujeme za pozornosť. Fokus práca z Banskej Bystrice sa dnes končí. Ak ste nestihli celú reláciu, zajtra predpoludním na Dvojke si môžete pozrieť jej reprízu. No a ja sa na vás teším opäť v stredu. Budeme sa venovať spotrebiteľským témam. Dovidenia, zostaňte s Dvojkou RTVS.